Je to ďalší diel série EduPage s Yetim. Témou dnešnej lekcie bude to, ako exportovať plán vrátanie príprav z jedného konta do druhého konta. To znamená, môžete mať kamaráta v Košiciach, vy ste v Žiline a všetky vaše prípravy vrátanie plánu môžete presunúť zo Žiliny do Košic. Ako na to? Tak som teraz v konte učiteľa, ktorý má pripravené plány vrátanie príprav na celý školský rok. Tu máme plán, to číslo určuje počet kariet v každej téme. No a teraz chcem toto všetko dostať k učiteľovi, ktorý nemá pripravené nič. Prepnem sa na jeho konto. Toto je, dajme tomu, ten Košičan. Tu si nájdem hodiny, vidíme, že dokonca nemá ešte ani hodinu pripravenú. Bude to predmet nemecký jazyk. Triedu si dáme 6A. Tu ročník, tú triedu. A môžeme dať hneď skopírovať plán. Ja som si to už skúšal. Toto sú plány na tejto testovacej škole. Keď chcem pridať nové konto, tak to pridávam cez to plusko. Tu dám prihlasovacie údaje toho učiteľa, od koho chcem získať plán plus prípravy. Ja som to už urobil, takže mám túto konto. Vybral som si predmet, nemecký jazyk, školský rok 6A je tu. Tu sú tie plány, vrátanie príprav. To číslo nám určuje počet kariet. Dáme, že vybrať a uložiť. Bude to možno chvíľu trvať, pretože tam mám obrovské množstvo tých príprav, ale nebolo to ani také dlhé. Dám si teraz 6A. Dám si plán a vidíme, že za pár sekúnd som získal všetky prípravy. Môžeme zistiť, že koľko ich vlastne je, keď si dám knižnicu, pretože v tej knižnici nič nie je. 3000 kariet. No a tým môžem aj ukončiť túto lekciu, kde sme si ukázali, ako za pár sekúnd preniesť niekoľko mesačnú prácu z jedného konta na druhé.